Ale keď docentka Blatná povie, nikam pacientku netrepať, tak nejaký skade ruka, skade noha najmudrejší na svete rozhodne za mňa. A taký to je potom výsledok. Prepačte, mrzí ma to. Ja som nevedel, čo? Čo ste nevedeli? Že psychicky ešte nie je natoľko nastavená, aby sa mohla konfrontovať s útočníkom? Koľko mi teraz potrvá, kým ju dám ako tak do poriadku? A koľko liekov jej bude musieť znovu napchať? Nesmieš, až prosím ťa. Mal pravdu, Peter Pan. Keď ma nespoznal, ani ja túto ženu nespoznávam, to nie. Nie, Linda Roháčová, nie. Gratulujem vám k úspechu. Titul Idiot tisícročia vám právom patrí. Linda, musíte byť pokojná, dobre? Rany musia zostať prelepené, aby sa zahojili. My dve si spolu urobíme terapiu, keď si trochu oddychnete a pospíte. Dobre? To je Linda? Áno, to je Linda Roháčová. Čo robíte? Zdvihnite to! Páčte. Dáme jej levopramazín 25 mg.